A ako to vyzerá vo vlaku v Konžskej demokratickej republike na trase Matadi Kinshasa, tak sa poďte dovnútra so mňou pozrieť. Momentálne ja som v prvom vozni, alebo v prvej triede. Už počujete hlas, pretože v prvej triede musíte mať poriadnu hudbu, musíte mať televízor, klíma, je tu docela chladno. No a takto vyzerajú naše sedačky a tam zase vzadu je zase druhá trieda, ale nevieme, kde je deluxe, lebo všetko vyzerá viac menej rovnako, takže takto cestujeme nejakých 320 km.